Kedysi dávno, v krajine s mäkkými kopcami a voňavými lúkami, žilo dievča menom Popoluška. Jej meno nebolo vždy také, kedysi ju volali len menom, ktoré jej dala mamka. Ale roky priniesli zmeny, a s nimi aj nové slová, ktoré zostali. Popoluška nebola slávna, nebola bohatá, no mala v sebe iskru, ktorú vidia len tí, čo hľadia srdcom. Jej otec býval dobrý obchodník, ktorý prinášal domov vôňu diaľok, škoricu, muškát, med a krehké plátna z ďalekých miest. Po smrti mamky dlho mlčal, no keď sa rozhodol znova oženiť, priniesol do domu aj dve nové tváre. Nevlastná mama bývala pekná navonok, ale v očiach jej svietil chladný tieň. A jej dve céry. Vedel si sa s nimi zasmiať, ak išlo o nich, no na iných zabúdali. V jeden rok dlhej zimy otec odišiel na cestu a nevrátil sa. Dom stíchol a Popoluška zrazu musela nielen upratať izby, ale aj upratať smútok. Nie každý smútok sa dá pozametať metlou. Niektorý si treba vypočuť. Od rána do večera nosila vodu, zametala dvory, štepila potrhané obrusy a prala šaty pri studni. Nežiadala potlesk. Stačil jej úsmev, ktorý si nechávala na chvíle, keď dom zaspal a ona si sadla k ohnisku. Tam, pri praskajúcom dreve, rozprávali uhlíky malé, teplé príbehy. Pri dome rástol stromček, ktorý zasadila s mamkou. V lete listy šumeli, ako by jej odpovedali, v jeseni dával tieň a v zime držal sneh, aby sa neprepadal na zem ako ťažká perina. K stromčeku chodila šeptom: prosím, pomôž mi zostať dobrou. A lístky sa pohli, hoci vietor stíchol. Nevlastná mama mala rada ticho, v ktorom bolo počuť len seba. Céram kupovala stuhy a perly a Popoluške dávala prácu. Uprac, Popoluška. Zašíto, Popoluška. Neotáľaj, Popoluška. Slovo, ktoré sa zrodilo pri krbe, sa nalepilo na dievča ako sadze. No vnútri mala Popoluška svetlo. Keď niesla kôž bielizne, občas si v duchu spievala. Keď čistila hrnce, zbadala v nich vlastnú tvár, nebola z popola, bola odhodlaná. A keď došila posledný steh, prstami prešla po látke tak jemne, ako by hladkala vtáča. Dedina ju mala rada. Starček pri bráne jej vždy podal jablko s tichým. Na zdravie, dieťa. Deti z ulice vedeli, že ich pri studni čaká úsmev, ktorý má chuť na med a odhodlanie. A keď sa v zime klzali na ľade, Popoluška im upravila šály, aby ich nefúkal severák do uší. Raz zavčas rána priniesol posol z mesta novinu, ktorá zaspievala dvorom. Kráľ usporiada veľký ples, aby si princ mohol vybrať nevestu. Všetky dievčatá sú vraj pozvané, všetky, čo chcú prísť. Dom ožil ruchom. Nevlastná mama razy veru nestrácala. Šaty, dievčatá, šaty. Z truhlíc sa vysypali stužky a voňavé vrecká s levanduľou. Pri zrkadle sa zaligotali prstene a kamarátky priniesli správy, kto komu požičia čipku. Popoluška roznášala ihly, prišívala knoflíky, čistila topánky a upravovala rukávy. Všetko robila s pokojom, ktorý nepočuť, ale cítiť, ako keď tečie voda v hlinenom džbáne. Pôjdem. Nahlas sa nespýtala. Otázka zostala ako vták na prahu, neodletel, ale ani nevtiahol dnu. Keď dom zaspal, otvorila okno a nechala nočný vzduch prechádzať cez záclonu. Mamka, zašepkala do ticha, niekedy by som chcela ísť tiež. Nie preto, aby som sa ukazovala, len aby som si raz zatancovala bez práce vo vačku. Odpovedal jej len strom, lístky si šušotali a hviezdy sa na chvíľu priblížili. Ráno sa vrátila k povinnostiam. Rýchlejšie, Popoluška, ozvalo sa z predsiene. Nezľakla sa.
Vzala metlu s miernym úsmevom, ako by si práve teraz mala zatancovať prvé koliesko. Aj metla vie, kedy je v ruke niekoho, kto sa netrápi nadarmo. V dedine sa o plese rozprávalo mnoho. Vraj v paláci rozsvietia všetky lustre, hudobníci už skúšajú na balkóne a kuchári pečú koláče voňajúce vanilkou. Budeš tam? Spýtalo sa jedno dievčatko pri studni. Popoluška sa usmiala, priložila prst na pery a jemne pokrútila hlavou. Uvidíme. Deň plesu prišiel ako nové ráno po dlhom daždi. Nevlastné sestry krúžili po izbe, skúšali kroky tanca a zisťovali, z ktorej strany sa na nich svetlo pozrie najkrajšie. Nevlastná mama rozdávala pokyny ako kapelník. Ty stužku, ty rukavice, nie tak hlasno, vy sa neponáhľajte. Popoluška ich česala. Vlasy sa jej klzali cez prsty ako zrelé klasy. Zatiahni ešte tú mašľu, poprosila prvá. A dotiahni korzet, druhá. Popoluška neurobila grimasu, urobila uzlík, ktorý netlačí. Keď odchádzali, na dvore zabúchali kolesá koča. Nevlastná mama sa obzrela cez plece. Nezabudni poumývať hrnce a po príchode nás čaká čistý stôl. Dvere sa zatvorili a dom zostal tichý, len hodiny tikali. Tik-tak, niekedy je ticho najhlasnejšie. Popoluška si sadla k ohnisku. Pozrela do plameňov, v ktorých sa rodia sny, a v očiach sa jej zalesklo. Nechcem závidieť, povedala sama sebe. Chcem si len raz zatancovať bez toho, aby ma boleli ruky od metly. Vstala, vzala šatku a šla k stromčeku. Nebola búrka, no listy sa jemne rozvlnili, ako by ich niekto hladil. Stromčeku, šepla, ak je to správne, pomôž mi. A ak nie, daj mi silu prijať dnešnú noc takú, aká je. Vzduch sa rozvoniaval, ako by niekto otvoril dvierka škoricovej skrinky. Zo stromu sa zniesol jemný šelest. Na tráve sa zaleskli šaty ako ranná hladina jazera jemné, nehráli sa na zlato, len svietili čistotou. Vedľa nich ležali topánky, čo nekradnú kroky, ale vedú ich mäko a stužka do vlasov. Vráť sa pred polnocou, zašepkali listy. Nebol to príkaz, skôr starostlivo podané pripomenutie, ako keď niekto pošepká. Nezabudni na šál, vonku prituhuje. Popoluška sa obliekla, pozrela do okna a na krátky okamih neuverila, že je to ona. Ale nebola to premenu pre pýchu, bola to prestávka pre srdce. Na dvore čakal voz, nie zo zlata, ale pevný a čistý, s 2 koňmi, čo hľadeli dopredu. Cesta do paláca viedla popri poliach, kde sa už belil večerný opar. Lampy pri ceste svietili ako jarabiny v jeseni. Ďakujem, zašepkala do noci a noc prikývla. Palác bol väčší, než si dokázala predstaviť. Svetlá viseli z vysokých stropov a hudba vytekala na balkóny ako rieka. Vo dverách stála chvíľku, aby si srdce zvyklo, ako keď vyjdeš s tmy do slnka. V sále sa šepotom roznieslo. Kto je to dievča? Ale Popoluška si nevšimla šepoty, všimla si hudbu. V hudbe počula rytmus metly, krok studne, šum stromu, smiech detí a zrazu všetko dávalo zmysel. Princ pristúpil bez honosných slov. Smieť prosiť. Jeho hlas mal farbu jaseňa pevný, no nie tvrdý. Popoluška prikývla. Tancovali? Pri tanci sa rozprávali, nie o perle a zlate, ale o tom, čo majú radi. Princ hovoril o záhradách a o tom, že by chcel, aby boli otvorené pre všetkých. Popoluška hovorila o studni v dedine, kde sa ľudia stretávajú a pomáhajú si náhodou, ktorá nie je náhodná. Čas plynul tichšie než inokedy. Všetko bolo jednoduché: krok, nádych, úsmev, otázka, odpoveď.
Niekde v kúte sály nevlastné sestry žasli nad dievčaťom, ktoré nevedeli zaradiť. Kto asi je? Spýtal sa ktosi. Ako keby svietila zvnútra, odpovedal druhý. A predsa hodiny vedia, čo je ich práca. Keď ručička prešla k polnoci, v popoluške sa ozvalo pripomenutie. Musím ísť, zašepkala s úprimným úsmevom, ktorý nič neskrýval. Princ sa nezľakol, skôr prikývol, ako by rozumel veciam, ktoré sa nevyslovujú nahlas. Na schodoch sa jeden krok potkol o čas. Topánka zostala, popoluška bežala ďalej. Nevzala si ju späť nie zo strachu, ale preto, že verila, že to, čo má prísť, si nájde cestu. Noc bola tichá, koče šepkali po kamennom nádvorí. Keď dorazila domov, prezliekla sa do jednoduchých šiat a sadla k ohnisku. Plameň sa zasmial priateľsky, ako by chcel povedať. Vidíš? Aj srdce má svoje plesy. Ráno sa mesto prebudilo s novou vetou na jazyku. Princ hľadá dievča, ktorému sadne ligotavá topánka. Pôjde od domu k domu, bez rozdielu, bez krátkych ciest. A tak sa rozbehol deň, ktorý najradšej skúša, či je nádej trpezlivá. V dome sa opäť zjavili stužky a mašle, lebo nádej si rada požičiava maškarné šaty. Nevlastná mama postavila céry do svetla okna. Skúšajte dôstojne, napomenula ich, ako by dôstojnosť bývala na poličke hneď vedľa hrebeňov. Keď stráže zaklopali, dom sa premenil na javisko. Princ neprišiel so sprievodom trúb, vošiel s tichou úctou. Prosím, povedal jednoducho a podržal topánku. V očiach nemal súťaž, ale pozornosť. Prvá nevlastná sestra skúšala a potiahla petu, druhá skúšala a zadržala dých. Nesadla. Nohy vedia, čo im patrí, a topánky tiež. Nie je u vás ešte niekto? Zaznelo napokon. V kúte pri krbe stála popoluška. V rukách držala handričku, ktorou leštila kovový džbán. Len dievča od práce, zamlala nevlastná mama, ale princ pokrútil hlavou. Nech skúsi aj ona, povedal pokojne. Popoluška si sadla. Topánka si ju našla sadla ako prvá myšlienka po prebudení. Druhú vybrala z vrecka. Sála sa nenadýchla ticho, nadýchla sa nahlas, ale slušne. Nevlastné sestry zmeraveli, no v ich očiach sa miešali farby prekvapenie, hanba, trocha obdivu. Popoluška sa k ním obrátila. Skúsme začať odznova. Bolo to ťažšie než tanec, ale krajšie než krik. Princ nezdravil výkrikom, iba pohľadom, ktorý hovoril. Ja som ťa spoznal už vtedy, pri hudbe. A hudba, hoci sa práve nehrala, ako si doznievala v stenách. Deň sa sklonil k večeru a predsa sa zdalo, že všetko ešte len začína. Palác sa zaplnil hudbou, hostia prichádzali v pestrých šatách a sály rozvoniavali ružami. Ale pre popolušku nebola svadba o prepichu. Je to o tom, že sa začína nový domov, šepkala sama sebe. Keď jej do vlasov pripli venček z bielých kvetov. Princ jej podal ruku a spolu vošli do sály, kde všetci vstali. Obrad bol jednoduchý a krásny. Ľudia sa usmievali a deti hádzali lúpene kvetov na zem. Popoluška cítila, že sľub, ktorý si dali, nepatrí len im dvom. Patrí aj všetkým, čo tam stáli, patrí celému kráľovstvu. Po hostine sa palác stíšil. Princ ju odviedol do záhrady, kde šumel potôčik a nad hlavami svietili hviezdy. Vieš, povedal princ. Keď ťa uvideli prvýkrát, hovorili, že si krásna. Ale ja som si všimol, že tancuješ tak, ako by sa hudba hrala aj vo vnútri. Popoluška sa usmiala a šepkala. Hudba je všade, keď sa pozeráš srdcom. Aj praskanie ohniska,
aj šepot stromu, aj kroky na dvore. Hviezdy počúvali a žmurkli na nich. Prvé dni v paláci neboli len plesy a oslavy. Popoluška sa učila nové veci, ako sa rozprávať s hosťami, ako vypočuť ľudí, čo prichádzali prosiť o radu. Byť kráľovnou neznamená mať viac šiat, pomyslela si. Znamená to, že musíš byť hlasom pre tých, čo ho nemajú. Vždy, keď mohla, vyšla do dediny. Deti sa tešili, keď sa k ním sklonila a rozprávala sa s nimi ako so starými priateľmi. Navštevovala pekárov, čo piekli chlieb, a rozprávala sa s gazdami, ktorí orali polia. Každý rozhovor jej pripomínal domov, ktorý nikdy nezabudla. Nevlastné sestry sa najskôr hanbili prísť. Ale Popoluška ich raz zavolala do paláca. Podala im ruky a povedala: Nechajme minulosť spať. Nemusíme byť nepriateľky. Skúsme začať odznova. V ich očiach sa miešala hanba s vďačnosťou. A tak sa aj oni časom zmenili. Princ obdivoval Popolušku nielen pre jej dobro, ale aj pre múdrosť. Si ako stromček, ktorý nikdy nezabudne, že raz bol len malý prútik, povedal jej raz. A ona mu odpovedala: A ty si ako potok, ktorý nikdy nezabudne, že pramení v horách. Roky plynuli. V záhrade paláca vysadili stromček z jej domova. Každý rok, v deň svadby, pod ním zapálili sviečky a spievali piesne. Ľudia chodili pozerať na strom, ktorý bol znakom, že aj z popola môže vyrásť svetlo. Kráľovstvo pod ich rukami prekvitalo. Cesty sa opravovali, školy otvorili dvere aj chudobným deťom. A raz, keď prišla veľká povodeň, Popoluška neváhala vziať sukne do rúk a ísť pomáhať nosiť vedrá s vodou. Ak chceš, aby ťa ľudia nasledovali, ukáž im, že kráčaš s nimi, hovorila princovi. A on sa len usmial a povedal: Preto ťa ľudia milujú. Lebo si ostala Popoluškou dievčaťom, ktoré pozná prácu, a ženou, ktorá pozná lásku. Roky po svadbe nepriniesli len pokoj. Priniesli aj skúšky. Byť kráľovnou znamenalo počúvať stovky hlasov, niekedy šepot vďaky, inokedy výkriky nespokojnosti. Popoluška však nikdy nezabudla, že každý hlas patrí človeku s príbehom. Spolu s princom sa rozhodli precestovať celé kráľovstvo. Nechceli vládnuť len od trónu, chceli vidieť tváre ľudí, cítiť ich radosti a starosti. Ak chceme vedieť, čo potrebujú, povedala Popoluška. Musíme ísť k ním, nie čakať, že oni prídu k nám. Ich cesta začala v malých dedinkách. V jednej z nich žili tkáči, ktorí celé dni tkali látky jemné ako obláčiky. Popoluška si sadla k ich stavu a skúšala, ako sa vlákna spájajú. Každé vlákno je slabé, povedal starý tkáč. Ale keď ich spojíš, držia ako pevná rieka. Popoluška si to zapamätala a neskôr to opakovala svojim deťom. Inde našli pastierov, ktorí rozprávali o vlkoch v horách. Princ sa zľakol, ale Popoluška sa pousmiala. Aj vlk má svoje miesto, povedala. Len mu nesmieme dovoliť, aby vládol nad ostatnými. V prístavnom meste vítali rybárov. Ich siete voňali morom a ich oči skryli únavou i hrdosťou. Popoluška im pomáhala triediť ryby a počúvala ich piesne. Vaše hlasy sú ako vietor v plachtách, povedala. A keď spievate spolu, more vás neskolí. Na ceste stretli aj chudobnú vdovu s 3 deťmi. Nemala čo dať na stôl, ale dala Popoluške pohár vody a úsmev. To je najväčšie bohatstvo, povedala Popoluška princovi. Keď niekto zdieľa aj to málo, čo má. Deti si Popolušku obľúbili. Keď prišla do dediny, obklopili ju, držali za ruky a rozprávali jej svoje príhody. Jeden chlapec jej podal rozbitú hračku a ona mu ju opravila.
Dievčatko jej ukázalo kvet, ktorý pestovala potajme, a Popoluška ho pochválila. Každý z vás má v sebe dar, ktorý raz rozkvitne, povedala im. Raz večer, keď zapadalo slnko, si princ a Popoluška sadli pri ohni spolu s dedinčanmi. Starý rozprávač im rozprával príbeh o tom, ako hviezdy vznikli zo slz radosti. Popoluška ho počúvala a potom ticho dodala. Aj naše životy sú ako hviezdy. Niektoré žiaria jasnejšie, iné len mihnú, ale všetky spolu tvoria oblohu. V ďalšej dedine ich privítali roľníci. Zeme mali málo, ale delili sa o chlieb. Popoluška sa k ním pridala pri práci. Keď zasadila zrno, povedala. Tak ako rastie klíček, rastie aj dobro, keď mu dáme čas a starostlivosť. Ich cesta trvala mnoho mesiacov. Všade, kam prišli, si ľudia pamätali nielen princa, ale najmä kráľovnú, ktorá si kľakla, keď sa rozprávala s deťmi a ktorá sa smiala spolu s nimi. Ostala Popoluškou, vraveli. Aj keď má korunu na hlave. Po návrate do paláca si priniesli nielen spomienky, ale aj múdrosť. Popoluška založila školu, kde sa učili aj chudobné deti. Každý deň tam prichádzala, čítala im rozprávky a rozprávala o ceste. Učenie je ako semienko, hovorievala. Ak ho zalievaš, raz vyrastie strom, pod ktorým si môže odýchnuť celé kráľovstvo. Tak sa z Popolušky stala nielen kráľovná, ale aj učiteľka, priateľka a rozprávačka. Ľudia hovorili, že jej hlas je mäkký ako večerný Vánok. A jej oči sú jasné ako ranné svetlo po daždi. Roky plynuli a princ s Popoluškou mali 2 deti, dievčatko s očami ako ranná rosa. A chlapca, ktorý sa smial ako potôčik. Budeme ich učiť, že dobro je cesta, nie cieľ, hovorievala Popoluška. Deti vyrastali medzi ľuďmi. Popoluška ich brávala na polia, kde roľníci siali zrno. Aj k rybárom, ktorí spievali piesne pri mori. Pozrite, hovorila im. Každý z týchto ľudí má dar. A spolu tvoria kráľovstvo, ktoré dýcha ako jedno srdce. V záhrade paláca stále rástol stromček, ktorý si priniesla z domu. Každý rok na jar kvitol a jeho kvety voňali ako spomienka na mamku. Popoluška deti učila, že pri strome sa treba zastaviť, pomodliť sa alebo poďakovať. Pretože vďačnosť je voda, ktorá dáva silu koreňom, vravievala. Nevlastné sestry, ktoré kedysi poznali len závisť, sa časom zmenili. Jedna sa naučila šiť a otvorila dielňu. Druhá sa starala o chorých a nosila im bylinky. Vidíš, povedala Popoluška deťom. Aj tvrdé srdce sa môže zmeniť, ak ho zasiahne lúč dobra. Ľudia z celej krajiny si chodili po radu. Nie vždy odchádzali s tým, čo chceli. Ale vždy s pocitom, že ich niekto vypočul. Niekedy stačí len počúvať, hovorila Popoluška princovi. A človek sám nájde odpoveď vo vlastnom srdci. Keď deti podrástli, princ ich zobral na koňoch do hôr. Popoluška stála pri bráne a mávala. Choďte, učte sa od vetra a kameňov, volala za nimi. A keď sa vrátili, rozprávali príbehy o riekach, vtákoch a hviezdach. Jedného dňa sedela Popoluška pri ohnisku so svojimi deťmi. Oheň praskal a ona začala rozprávať. Kedysi som bola dievča, čo spávalo pri krbe. Hovorili mi Popoluška, lebo som bola od popola. Ale v tom popole sa zrodili iskry, ktoré nikdy nezhasli. Deti počúvali so zatajeným dýchom. A čo bolo potom, mamka? Spýtali sa. Popoluška sa usmiala a objala ich. Potom som stretla ľudí, ktorí ma skúšali, aj tých, ktorí mi pomohli. A nakoniec som stretla vášho otca.
Ale najdôležitejšie bolo, že som nikdy nestratila vieru v dobro. Oheň sa rozhorel jasnejšie, ako by prikyvoval. Princ, ktorý vošiel do izby, sa usmiel a povedal: A práve preto si tou najväčšou kráľovnou. V ten večer hviezdy žiarili jasnejšie. Zdalo sa, že aj oni sa skláňajú nad príbehom, ktorý nikdy nezovšednie. Dobro nie je slabosť, zašepkala Popolúška do noci. Dobro je sila, ktorá rastie, keď sa delí. A tak sa končí príbeh o Popolúške. Nie však v srdciach tých, čo ho počuli. Pretože každý plameň, aj ten najmenší, môže zapáliť nové svetlo.